Takže nás ľudia z Minecraftovom let's play. Moje meno je Dog, ale môžete ma sledovať na tomto kanáli. Na tomto kanáli ešte toto vlastne nebolo video, takže toto je naše také prvé video. A to video je vlastne o tom, aby som vám ukázal, ako získate diamanty na multiplayerových serveroch, ak teda je tam shop. To budete potrebovať a budete potrebovať ešte práce, hlavne farmára, byť 2 si dám, lebo to je proste najlepšie. A budete furt robiť toto. Počkaj, ja vám ukážem, koľko mám peňazí, monej, $2. Teraz, $2, jo? Počkaj, viete, ja už som. Počkať. Jobs, join, farmár. Browse. Ja, oni zmenili teraz oné. Teraz budem od začiatku všetko robiť. Nevadí, tak to proste. Aha. No, už to ide konečne. No proste sa to furt budete robiť. Budem vám to ukazovať takto levely a postupne si proste môžete našporiť. Keď budete level 20, tak už vám to bude dávať aj sa mi zdá, že po 200-kách. Potom môžete ísť na Warp Shop. A môžete to vidieť, že Cobblestone, také veci, také. Môžete predávať proste. Ale najlepšie je to týmto spôsobom získavanie peňazí. Bohužiaľ, ak chcete si zahrať na tomto serveri, dám IPčko do popisu. A bohužiaľ, je to také blbé, lebo teraz zrovna rastli tie, jak by som povedala. No to je jedno, ale proste, mne by to až tak nevadilo, lebo ja som VIP, takže v pohode. Meno jump. Jump, dobre. No, takže ten server je celkom dobrý, až na to, že tam má 10, toto má trochu uštve, ale tak nevadí. Možno, že uvidíte z toho aj pár let's playov. No, už mám taký domek. A skrátka, videli ste ten hack? Je to taký, jak by som povedal, legálny hack. Áno, presne tak. Je to veľmi ľahká cesta, ako získať peniaze. Čaute. Uvidíme sa na budúce.